Venuješ sa nejakému športu vo svojom voľnom čase? Áno. Ak áno, akému a prečo si práve vybral tento šport? Venujem sa BMX, čiže skákanie na tých úpravných bicykloch. Venujem sa tomu, pretože ma to baví. Venuješ sa mu aktívne alebo rekreačne? Aktívne. Je podľa teba šport pre mladých ľudí potrebný? No je. Majú podľa teba mladí ľudia záujem o šport? Ak áno, aký druh najviac? Majú. Také normálne klasické loptové sú najpreferovanejšie a ostatné také podľa výberu. Na akej úrovni je podľa teba slovenský šport? Tak nie moc je dobrý. Poznáš o svojom okolí organizácie, ktoré sa zaoberajú voľnočasovými aktivitami? No. Vieš menovať? ICM. Existuje podľa teba dostatok zaujímavých krúžkov? Asi hej. Myslíš si, že je krúžková činnosť pre deti a mládež potrebná? Nie. Chodil si niekedy alebo navštevuješ ešte nejaký krúžok? Nie. Nachádza sa v tvojom meste centrum voľného času? Hej. Vidíš to?